Prečo len mlčil? Veď tam nakupujem už 30 rokov. Kde ti všetko sprevádzkujú a dodajú až na záhradu? Kde ti dajú 7 rokov záruku? Napríklad tento 18 rokov starý traktor počas 2 dní ho opravili a majú všetky náhradné diely. Nekecaj! Ale ako kosačka. Idem si ju kúpiť po vianočnom výpredaji. Človeče, tam majú úžasné ceny. Ich ako má jednu batériu pre 20 rôznych strojov. Kosačka je len za 90. A pozor, ešte mi dajú 20 eur na dovolenku. Toto je povianočný výpredaj všetkého. A s príspevkom na dovolenku. Mountfield. Clubcard šetrí peniaze. Teraz Clubcard Actimel 8 kusov len za 2,59. Exkluzívne v aplikácii Clubcard Gianna olej len za euro 39 a svitko rýža len za euro 29. Disco. To vám Betty, papaj, tebe ešte pridám, lebo ty si zo všetkých najbaculatejšia. Aj lásku musíš živiť, to nie je len tak, to je investícia. To je ako kvetinka, ktorú musíš zalievať. A navyše to cenné môžeš vždy predať. Betinka, pozri, čo som kúpil Betke k výročiu. Myslíš, že sa mi tá investícia vyplatí? A 4. No, dobre ti to ide. Stiahnite si aplikáciu Smart Broker a investujte radšej do akcií, fondov alebo ETF. Fiobanka. Pre všetky pozemské radosti. Vieš, čo by som si teraz prijal? Ja to viem! Syrové raňajky. S Bambínom si hneď spomeniem, ako sme sa poznali pri rybníku. A ako sme sa poprvýkrát? Zahryzli do Bambína. A ja si prosím. Bambíno má Siro energiu aj pre Bambíno. Bambíno, Siro energia na celý deň. V lekárniach Beno práve teraz výhodnejšie. Terafu. Účinná úľava od 8 príznakov chrípky a pripravený účinkovať už za 10 minút. Teraz až so zľavou 20%. Prestaňte kýchať, začnite voľne dýchať. Olin HA rýchlo uvoľňuje upchatý nos a zvlhčuje nosovú sliznicu. Teraz za výhodnú cenu. Ibalgin Rapid Caps. Rýchlo a účinne. Pri bolesti hlavy, zubov, chrbta, svalov a kĺbov a bolestivej menštruácii. Vo viac ako 200 benolekárniach a online na benolekáreň.sk. Tak toto vás dostane do balov. Nesmeškajte historicky najväčšiu zľavu 60% na plánovateľnú kuchyňu a jej zameranie, dopravu a montáž v hodnote 1000 eur celkom zadarmo. A k tomu vstávaná mikrovlnná rúra za 269 eur.